predpisy. Každý sa musí predpisy naučiť a ovládať ich v praxi. Pred termínom stanoveným ako čas odchodu sa pohnúť neslobodno. Každá koľaj je pojasná, kým sa neprejaví ako nepojasná. Spoločenský poradca pre všetky životné okolnosti prináša dokonalú istotu každému pánovi i dáme, kedy sa obliekajú rôzne obleky, kravaty, veľký večerný úbor dámy, malý večerný úbor, kombinovaný oblek, smoking, frak. Kto pozdraví prvý, kto podá prvý ruku, oslovenia a tituly, slečna doktor alebo slečna doktorka. Ako pozdraví pán dámu, predstavovanie, koho predstavíme najprv, ako sa pri tom chovať, spoločenské hovory po zoznámení. Prišli tu Taliani, Rumúni, Rusi, Chorváti a všetko možné tieto a dovezli im krampáče, lopaty a začali kopať a robiť. Ako sme merali, tak oni chodili, to sekali drevo, znašali na koľaje a tak a motýkami kopali a tak ja som im ukazovala, tu máte a to boli inžinieri, a tu 6 alebo 4. 1915, zajaci ruskí, taliansky, Rumúnia, potom aj Maďari. A ti nám povedali, tak rob, Žovka, ukáž ma, mne je Žovka meno. 35 rokov robím tu. Hamovača. Pred niekoľkými rokmi jedného nechali pri stroji, aby ho vykúril. Nevideli ste Joža? No a on sa tomu nerozumel, nemal skúšok. No, keď stroj začal paru priberať, tak on sa hral tam s pakami. Rušeň sa dal do pohybu a on musel dreva podkladať, aby mu ostal stáť. Takisto aj vlak Gondkulak má ísť do šrotu. Kolejnice sa majú vytrhať. Predpoveď počasia na dnes. Pekne a veľmi teplo. Najvyššie denné teploty 27 až 30 stupňov. Naďalej slnečné počasie, slabý vietor.
Vláda tlačí na pies z jednej, z druhej strany však za pomoci rozvodu, teda šupátka. A tým ide ojnica potom z válcu do krížovej hlavy a z krížovej hlavy je spojená zaznaté kola, ktoré Kuju abdu mari fere mata kunjala ba kunjala abdu fa jar masa mum ñoko abdu lo masa masa dal sama de mum jaw abdu yin dan ndogal ya ndogal ba xebe ndogal mo ci masa janne badal mo ci masa kawto badil ndogal ba mara moy laal fi ndogal jamasel bi mo jama kay ndogal fer njak xam lo jël fer njak am fer njak bu ma ñande de ba do ndogal ma jël so jël bu am lo ko sama kabra mata mata sama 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 mo ta fat man ko di mo do sama sama mo do mata sama sama ko de bol ma jank fa nak sama masa mi tamna no jul masa wundo fa tanga sama ko masa sama tanga mu deki mu ne ko ñoom ci ñoom ko ñew tubaab ta tubaab lu tax ñun ko mandi ma tegal nga di jadi di jënd xamul dimanche masa ma so mo ju ami son sa yaay